Najprv som mal takúto kuklu, z ktorej sa potom neskôr vyliehol motýl. Ukážeme, ako to vyzerá. Tak to už je teraz prázdna. Ten motýl sa volá Artemis a je to taký, že japonský motýl. Sa narodil, sa vyliehol, už sa mu dokonca aj krídla roztvorili, len bohužiaľ má ich také poškodené, že nedokázal ich dobre vystrieť potom, keď sa v tej kukli dostal von. Takže vyzerá to tak, keďže tieto motýle vôbec neprijmajú potravu, že si ho nechám doma a ten týždeň jeho života sa budem o neho starať. Super, ne? Jak beha.